Farnosť katedrály svätého Martina spravuje nový správca, rímskokatolícky kňaz Marian Červený. Na základe rozhodnutia arcibiskupa monsignora Stanislava Zvolenského sa 1. júla ujal Marian Červený správy niekdajšieho korunovačného domu a dnes katedrály svätého Martina. A samozrejme, i správy k nemu prislúchajúcej farnosti. Ja keď som bol pozvaný v máji v tomto roku pánom arcibiskupom monsignorom Stanislavom Zvolenským a oznámil mi túto úlohu, toto poverenie, tak bolo to pre mňa dosť také náročné, ťažké, pretože je to, dá sa povedať, prvá farnosť diecéze a nesie to aj svoje mnohé nové úlohy. Jedno z najnavštevovanejších miest v Bratislave je práve katedrála svätého Martina, o ktorú sa výlučne aj po tej stránke materiálnej stará cirkev. A teda teraz koordinovať to všetko, to znamená, že tí turisti, ktorí prichádzajú, a zároveň sú tu duchovné aktivity, sú tu sväté omše, je tu veľa sobášov, krstov. To znamená, že aj tí, ktorých napríklad je sobáš, tak by to bolo nepríjemné, keby počas tohto obradu chodili po katedrále turisti. Je to centrum duchovné, ale zároveň aj centrum kultúrne a centrum historické. A som veľmi povďačný, že môj predchodca, ktorý tu pôsobil, veľmi systematicky mnohé veci usporiadal. K turisticky vyhľadávaným patrí klenotnica, ktorá verejnosti sprístupňuje umelecké skvosty z vyše 500-ročia existujúceho chrámu i farnosti. Medzi najväčší skvost patrí 109 cm vysoká a 9 kg vážiaca gotická strieborná pozlátená monštrancia z 15. storočia. K zaujímavostiam klenotnice patrí aj príbeh vypálenej ruky Richtára, ktorému nebola splnená posledná vôľa. A aké novinky čakajú na veriacich a návštevníkov katedrály? Chceli by sme, aby aj napríklad mladí ľudia v doprovode aj svojich pedagógov prišli do tejto katedrály, aby sa tu oboznámili s históriou, pretože tu je história, tu je, dá sa povedať, veľké duchovné bohatstvo, ktoré je potrebné, aby sme spoznali. A ja sám žasnem, čo všetko tu máme, aké vzácne duchovné hodnoty, ktoré tu boli. A potom aj spevokoly na území arcidiecézy, desiatky a desiatky rozličných náboženských spevokolov, ale aj mnohí profesionálni umelci, speváci, ktorých má, mnohí sú mojimi dobrými priateľmi. Takže by som chcel, aby počas aj nedeľných svätých omší, zvlášť v nedeľu večer o 17. hodine, chcem sa zamerať, aby tieto spevokoly z rozličných území diecézy sem prichádzali. Aby teda tu sme pocítili všetci, že vytvárame tú veľkú rodinu. A zároveň aj na území tu Starého mesta žije veľa vzácnych ľudí, aj ktorí napríklad aj nie sú, dá sa povedať, podľa všetkých tých kritérií spojení s cirkvou, ale vychádzam z toho výroku Evanjelia, kde Ježiš sa stretol s jedným človekom. Ten človek veľmi rozumne rozprával a Ježiš mu povedal, písmo doslova hovorí, že keď Ježiš videl, že odpovedá rozumne, povedal mu, nie si ďaleko od nebeského kráľovstva. Mnoho takýchto ľudí máme, ja napríklad by som tu aj jedno také meno spomenul, že ktorý pomáha, učí ľudí myslieť a vytvára aj krásne také zjednotie mnohých ľudí, a to je Stanislav Ščepka, môj dobrý priateľ, a aj to jeho divadlo, ktoré umožňuje, aby ľudia rozmýšľali, a nie aby ľudia rozmýšľali, aby vytvárali aj taký pocit vzájomnej spolupatričnosti. A toto si myslím, že aj pre mňa ako kňaza by mala byť tá prvorada úloha vytvoriť to zjednotenie s Bohom tu v chráme a vytvoriť to vzájomné spojenie ľudí dobrej vôle. To znamená všetkých ľudí, ktorí hľadajú úprimne čosi, aby ten náš život bol krajší a lepší.